Čaute motorradiaci, vítajte pri testiku 200-koňovej preplňovanej Kawasaki ZH2 v S-čkovej verzii so semiaktívnym podvozkom 2021. Najprv sa vráťme na hodiny fyziky. Určite si viacerí z vás pamätajú, že výkon sa rovná práca za určitý čas. Všetci vieme, že časom pohnúť nedokážeme, ale tú prácu v motore istým spôsobom ovplyvniť vieme. A to napríklad tak, jedna z tých možností je, že dostaneme do motora viac vzduchu. Kawasaki to rieši kompresorom. Bacha, nemýliť si to s turbom. Turbo je poháňané výfukovými plynmi, ale kompresor je poháňaný priamo od kľukového hriadela, v tomto prípade prevodovými kolesami, pričom prevod je takmer 10 krát viac, než má kľuka. To znamená, že ak motor točí 5000, kompresor točí 50 000. Proste dáva veľké točky a ženie ten vzduch do toho motora. Kawasaki tak dostala 200 koní z normálneho štvorvalcového litrového motora. Nie je to nejako extra veľa, predtým H2 mala 210, ak si dobre spomínam. Podstatné je ale nástup tých koní. H2 sa po celý čas chová ako normálny, štandardný litrový naháč alebo taký športový turista. Všetko podstatné, čo sa týka kompresoru alebo nejakého zrýchlenia alebo niečoho, čo je úplne iné oproti ostatným motorkám, sa deje až tedy, keď poriadne začneš točiť plynom. Keď chceš ísť 50 po meste, nech sa páči, aj na šestke bez problémov H2 ti to dovolí. Takisto vydržíš psychicky ísť 90 medzi mestami bez toho, že by tá motorka ťa provokovala alebo že by si ty to nezvládol. Dá sa to? Samozrejme. Ale keď potiahneš za plyn, bacha na to, vtedy, a teraz nepreháňam, dokážeš dostať do hlavy takú šupu, ako keby ti niekto strelil facku alebo dal pesťovku. Jednoducho, treba sa na to pripraviť a treba byť na to zvyknutý, inak to ani neskúšaj. A zároveň H2 nemá žiadny tlmič riadenia, to znamená, že keď spravíš toto plynom, dostaneš šupu do hlavy a ešte sa ti dvihne predné od zeme, tak aby si neskončila ako krížik vedľa cesty, treba si na to dávať pozor a treba zaťažovať ten predok, inak to môže dopadnúť naozaj veľmi zle. H2 je jedna z mála motoriek, ktoré idú na zadné pod plynom, veľmi čitateľné aj na štvorke, aj na päťke, keď sa chce. Nedokáže to každá motorka, ale tu je proste ten nástup tých newtonmetrov a koní taký, že tá motorka to robí aj tým ľuďom, ktorí to nikdy v živote na žiadnej inej motorke nezažili. Tie stúpačky sú celkom nízko. S tým súvisí aj to, že nemá nejaký extra zmysel brať ZH2 na okruh, pretože aj stúpačky začneš veľmi rýchlo škrkať o zem. Ešte na babe je to v poriadku, ale už okruh by bol trošku veľké sústo. A ďalšia vec je pohotovostná hmotnosť. 240 kg je to oveľa menej, to je o 16 kg menej, než mala SX-a predtým, ale stále je to o niečo viac. A zároveň tuto je už semiaktívny podvozok od Showa Skyhook. A ten by mal tieto veci vychytávať, ale pri športovaní je veľmi ťažké asi naladiť ten Skyhook na to, aby zodpovedal aj tomu miernemu športovo-turistikovaniu, čo je hlavná pracovná náplň pre H2, a zároveň aby zvládal aj veľký šport pri 240 kg. Jediná taká výtka, ktorú na ten podvozok mám, je, že keď sa chystáš do zakruty a podraďuješ, zvykne ten zadok tak trošku, ako keby tam chýbalo trošku odskoku alebo niečoho, zvykne ten zadok tak, nie že počmiknúť, to je čisto iba vec prúženia. Proste trošku ti ubehne ten zadok a si potom pred tou zákrutou taký trošku rozladený.
Ale inak veľmi športové obutie, vzadu 190 si vychutnáva si H2 tie zákrutky, pretože máš tie stúpačky nízko, aj veľmi, veľmi športovo tie náklony, aj všetko, naozaj si užije ešte zákruty, len trošku sa treba buď pohrať s tým podvozkom, alebo ísť pomalšie jednoducho. A jedna z najväčších výhod popri tom motore a krásnom vzhľade tej motorky je prevodovka. Ja som nedokázal veriť tomu, čo sa túto dole deje s tou radičkou. Samozrejme, že je tam quickshifter, o tom sa nemusím ani rozprávať, ale tá radička funguje, ako keby ani nebola spojená s prevodovkou. Mne sa zdá, že to iba cvakám, ako keby to bolo iba, že cvakám a elektronicky to posiela niekam úplne mimo, že ako keby tam nebolo žiadne mechanické prepojenie. To je neuveriteľné. Takúto jemne pracujúcu prevodovku som nezažil veľmi, veľmi dlho. A to je jedna z najväčších predností na ZH2 celkom určite. Inak je to neskutočne krásny stroj H2. Ten kontrast medzi zelenou a čiernou tu je dotiahnutý do takých detailov. Všimte si tento priehradovizaný rám, inak je to v jednom kuse s hlavným rámom a málokedy vidíme na veľkom štvorvalci takýto rám rúrkový, ktorý by obopínal celý štvorvalec, ale krásne to tu kontrastuje a krásne to vyzerá. A červený nápis Supercharged, ako preplňovaný. Wow, akože prešívané sedlo so takým zeleným detailom. Nádherné, nádherné. A táto nahrbená nádrž s 3D nápisom Kawasaki. No, je to kus stroja, ktorý keď večer odparkuješ v garáži, tak radšej ešte zostaneš chvíľu v tej garáži, než by si mal ísť hore, kde ťa čaká žena a deti, pretože sa na ňu veľmi dobre pozerá. Naozaj, a tá predná maska, ona je taká trošku veľmi čapatá, ale stále je to naháč a tak treba na to pozerať. Aj táto podsedlovka, to je niečo neskutočne krásne a to zadné ledkové svetlo v tvare písmena Z, ako sme všetci zvyknutí na Kawasaki. No, nádhera, nádhera. Veľmi sa mi to páči. Estetika, samozrejme, na top úrovni. Možno si spomeniete, že Avia minulý rok testoval základnú verziu bez SEčka, bez toho semiaktívneho podvozku. Určite vám to tu niekde aj hádam nalinkuje, ja mu to ešte pripomeniem, ale to neznamená, že to tam naozaj nájdete, tak si to potom ešte prípadne vyhľadajte. Teda jediný rozdiel v tejto SEčkovej verzii je ten semiaktívny podvozok Showa Skyhook a ešte je k dispozícii verzia Performance, tam má aj Akrapovič výfuk, ten by som veľmi rád počul, ale tak uspokojil som sa aj s takouto SEčkovou. A v tom aviovom videu je aj lepšie počuť zvuk toho kompresora. Mne sa to žiaľ možno nepodarilo až tak dobre natočiť ten zvuk, nahrať. Tam to teda nájdete, ale je to niečo, opakujem sa, nezvyčajné, naozaj nezvyčajné. Je to ako keby tam fungovali takí malí škriatkovia a také nejaké robotie mláďatka alebo niečo také. A je veľmi provokujúci ten zvuk. Tuto z ľavej strany je násávanie a Avia správne poznamenal minulý rok. Ešte dobre, že je to z ľavej strany, pretože z pravej, kebyže to je, tak hrozí, že popri ceste niečo násaješ, nejaké malé mačiatko, že mňau, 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 tam by bolo. Treba to mať v hlave v poriadku pri tých veľkých točkách, keď poriadne krútiš plynom, aby si ustal to všetko provokovanie, ten výfuk, ten motor a ten kompresor. Ale inak, ak netočíš vyslovene divoko tým plynom, tak tá motorka je ako malé mačiatko, jemnučka, vhodná aj do mesta a vhodná aj na diaľnice, aj úplne všade, naozaj. Thank you.
No a cena 20 litrov a z tých ti ešte vydajú 5 eur, to si môžeš ísť hneď na kávu sadnúť vedľa predajne potom. Nemá cenu polemizovať, či je to veľa alebo málo, je to každopádne motorka, ktorá si udrží určite aj svoju zostatkovú hodnotu, ktorá má brutálnu estetiku a budeš sa na ňu rád v garáži pozerať a tiež sa na ne dobre jazdí. A či si priplatiť za ten SEčkový podvozok, tiež ťažko povedať, záleží od tvojich preferencií. Niekedy je lepšie mať iba mechanický podvozok, vyslovene športoví jazdci sú zvyknutí mať iba mechanický podvozok. Je to pre nich lepšie, pretože im to stále udržuje jedno nastavenie a sú na neho zvyknutí. Kokoze, nahrávam. Proste ZH2 je natoľko špecifický stroj, že si na veľa týchto otázok musíš odpovedať sám. Ja som ti, hádam, aspoň trochu poradil. Chod do predajne, vyskúšaj si ju a uvidíš sám. Každopádne je to motorka, ktorú nevidíš na každom rohu a ten prejav toho motora aj všetkého nenájdeš hoci ktorej motorke len tak, hoci kedy. Ďakujeme slovenskému importérovi Kawasaki, že nám ZH2 požičali a ďakujeme aj vám, že sledujete naše videjka. Nezabudnete si kliknúť na odber, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. A viac informácií o ZH2 SEčkovej nájdeš aj v článku na Motorrad.sk. To je z mojej strany všetko. Zatiaľ sa majte. Čau.